No už môžeš začať, kedy chceš, už si nahratá. Aha. Asi bolo super, keby sa pozeraš asi na začiatok sem. Si. Keď sa budem! Vítam vás pri rozhovoru s mojou spolužiačkou Karolínou Janičíkovou, ktorá sa 29. až 30. novembra zúčastnila na celoštátnej prestížnej moderátorskej súťaži Sárna Bystrica a obsadila nádherné druhé miesto. Takže ahoj, keď ťa tu pýtam. Hoj. Ako si sa dozvedela o tejto súťaži, alebo čo ťa vlastne viedlo k tomu, aby si sa na nej zúčastnila? Tak ja osobne som asi vyhľadávala nejaký takýto typ súťaže, pretože je to oblasť, ktorej sa chcem venovať v budúcnosti, v ktorej by som chcela pracovať. A taký ten prvý podnet priniesla si moja pani profesorka slovenského jazyka, ktorá povedala, že tak keď ťa to tak baví, nechceš sa zúčastniť takéto súťaže, aj okej, že idem do toho. Takže ja som bola veľmi rada, že prišla takáto príležitosť, lebo som hľadala odrazový mostík, ako začať s takouto aktivitou. Keďže si sa zúčastnila na takom krásnom mieste, povedz nám, čo bolo potrebné k dosiahnutiu takéhoto úspechu, alebo vlastne čo táto súťaž obnášala? Tak táto súťaž obnášala hlavne teda samotné moderovanie relácie, potom obnášala hlasanie vlastného spravodajského textu, vlastnú reklamu, no a potom som viedla interview s hosťom. Bolo nasimulované také umelé vysielanie, kde sme sa točili ako jedna televízia, boli sme rozdelení do skupín a vlastne každý sa vystriedal, ale mal vo svojom vysielaní vždycky tú vec, ktorá mu bola pridelená, a potom sa to vlastne točilo. Takže určite bola potrebná uvoľnenosť a také rýchle reagovanie na nečakané veci, nečakané podnety, pretože moderovanie je o prirodzenosti, o čom som sa aj ja sama snažila byť taká prirodzená, lebo nie je to ako hranie a nejaké umelé pretvárky, zrazu zmene nejakého dialektu alebo niečoho takého. Je mi jasné, že ten prirodzenosť sa teda nejako natrénovať alebo nacvičiť nedá, že to musí si nejako prirodzeniť človeka. Ale čo sa týka tej štruktúry, tej súťaže, bola nejaká príprava potrebná, pripravovala si sa nejako? Pripravovala som sa teda dosť dlho, lebo ešte sme mali vlastne krajské kolo, ktoré som teda vyhrala, na základe neho som sa dostala na celoštátnu súťaž. Tak s pani profesorkou sme skúšavali aj cez hodiny, aj po škole, takže naozaj to nebolo jednoduché, keďže tie texty som si vlastne písala ja sama. Takže musela som si ich napísať a potom sme to museli skúšať, takže nešlo to len tak z ničoho nič zrazu, že prídem a nič nemám nachystané. Keď si vlastne podala ten výkon v tej Banskej Bystrici, aké si z toho mala pocity, alebo vlastne očakávala si, že sa umiestníš na takto vysoko? Tak úprimne poviem, že som vôbec nečakala, že sa takto umiestním, lebo nemala som zrovna dobré pocity po tom mojom výkone, pretože boli veci, ktoré mi vôbec nevyšli tak, ako som chcela, tak, ako som čakala. Predstavovala som si to inak, takže toto ma veľmi milo prekvapilo a trocha mi to stvihlo aj sebavedomie, keďže naozaj ja som si, poviem pravdu, ani neverila v tomto moc. Takže je to pre mňa určite veľké nakopnutie. Samozrejme určite, čo sa týka konkurencie. Ako ťa vlastne po tvojom výkone ohodnotila porota? Čo sa im páčilo naopak, čo sa im nepáčilo? Tak boli veci, ktoré mi teda ohodnotili kladne, teda väčšinu vecí, lebo po súťaži boli také osobné konzultácie s jednotlivým porotcom. A veľmi sa im páčila na mne uvoľnenosť. To je práve tá prirodzenosť, o ktorej som hovorila, lebo vtedy človek nehovorí také klišé veci, nehovorí nejaké barličky. Naozaj ten človek to vycíti z toho, či je ten človek uvoľnený alebo nie. A taktiež sa mi veľmi páčilo, keď sme sa usmievali. Či už sme boli rádio alebo televízia, tak jednoducho ten úsmev v tom dialekte teda počuť. A bolo pár takých výhrad, ale to nie sú ani že výhrady, ale skôr také rady, nejaký pani detail. Naozaj, čo sa týka tvojho umiestnenia, to veľký úspech pre našu školu aj pre určite mesto, ale najväčší úspech je to určite pre teba ako osobnostný. Takže rada by som sa opýtala, čo povedala tvoja rodina alebo tvoje okolie, ako zareagovali na tvoj výsledok. Tak veľmi boli prekvapení, ale veľa ľudí mi povedali, že my sme ti verili, my sme to čakali. Jediný, kto to teda asi nečakal, som bola ja sama. A naozaj ma veľmi podporovali v okolí, či už kamaráti alebo rodina, držali mi palce, čo ma veľmi ma to tak povzbudzovalo vnútorne, keď som si pomyslela na to, že aj keby sa neumiestním, tak moja rodina ma bude stále ľúbiť takú, aká som.
Už si spomínala, že by si sa tomu chcela venovať v budúcnosti, tak ešte raz by som ťa sa opýtala, že akým smerom by si chcela produkt vážiť v budúcnosti ísť, alebo čo to vlastne táto súťaž do budúcna dala? Dalo mi veľa, dalo mi množstvo skúseností. Ani si tak necením samotné to umiestnenie, ako tie rady a skúsenosti, ktoré som tam získala od ľudí, ktorí sa tejto profesii venujú dennodenne a profesionálne, čiže toto si naozaj veľmi cením. A do budúcna by som chcela teda vyštudovať nejakú tú vysokú školu, keďže som na gymnáziu a určite by som sa tomu chcela venovať. Možno sa tým raz nejakým spôsobom živiť, ale ešte mám nejaké svoje ciele, ale nemám nejaké očakávania, aby som nebola sklamaná. Zatiaľ som stredoškolačka, žijem prítomnosťou a skôr riešim, snažím sa nejak rozvíjať, posúvať ďalej a uvidíme, čo to prinesie. Na tejto súťaži si sa zúčastnila vlastne prvý rok a hodnúš sa zúčastniť na tejto súťaži v budúci rok? Takto, keď som to súťažila, tak som si povedala, že áno, idem aj v budúci rok, nech mám ešte skúsenosti, že nech mám kde sa rozvíjať. Ale keď nad tým tak rozmýšľam, tak nie som si istá, keďže budem v maturitnom ročníku a uvidíme, čo prinesie škola, či sa bude musieť veľa učiť alebo nie. Tak ja ti veľmi pekne ďakujem za rozhovor a za naše týdne určite môžem ti poprieť veľa šťastia a úspechov nielen študijných, ale aj v súkromných a budúcich životech. Ďakujem krásne. Pre televízu rozhovor Margareta Hraňanská a Karolina Janičíková.